Ja som veľmi rád, že dnešným dňom odozdávame pitnú fontánu práve tu v obci Močenok, nakoľko aj moje korene pochádzajú kúsok odtiaľto z Pereša a som rád, že tu prišli ma pozdraviť v tomto prípade moji rodičia, ktorých tiež tu vítam. Takže naozaj som veľmi rád, že práve tu sa nám to podarilo ako niekoľku v poradí v podstate takúto fontánu postaviť, otvoriť a že sme ju zrealizovali. Chcem, milé deti, aby ste vnímali tú vec, že pitná voda je naozaj surovina, bez ktorej neexistuje život na Zemi a preto vy ako mladá generácia musíte pokračovať v tom, aby ste pitnú vodu chránili, aby ste ochraňovali životné prostredie a aby ste si nedali vziať a znehodnotiť pitné zdroje a zdroje pitnej vody vlastne u nás na Slovensku a v týchto častiach. Chcem sa poďakovať za to, že moji kolegovia, či už zo závodu alebo z marketingu a taktiež z vedenia spoločnosti umožňujú tento projekt a tento nápad realizovať a môžeme pokračovať vo výstavbe takýchto pitných fontán naďalej naprieč vlastne celým územím, ktoré my spravujeme. Inštaláciou tejto pitnej fontánky v centre obce Močenok, kde je aj veľká fontána, kde prechádzajú návštevníci našej obci, cykloturisti, je dôležitá pre všetkých, ktorí sa tu budú zastavovať. Je to prírodzené centrum obce a ja za fontánu ďakujem.